Ako vidíte, nesedíme u nás v štúdiu, ale sme v Košickej futbalovej aréne, aby sme vám priniesli unikátne zábery z interiéru aj exteriéru tohto štadióna. Dnes je hosťom v našej relácii námestník primátora Košíc a predseda predstavenstva Košickej futbalovej arény, pán Marcel Giboda. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ja som povedal, že je našim hosťom, v skutočnosti sme tu hostia my, pretože vy ste v tejto aréne asi doma. Tak spomínate si už, koľkýkrát ste na tomto mieste? Neviem to spočítať teraz takto rýchlo z hlavy. Minimálne každý týždeň som tu nastrávil jedno dopoludne na kontrolných dňoch, ale v poslednej dobe to býva už trošku zriedkavejšie, vzhľadom na to, že štadión prešiel kolaudáciou a teraz sme vo inej fáze prípravy jeho spustenia. Nachádzame sa pri vstupe, tak poďme si povedať možno nejaké základné informácie o tomto štadióne. Ten by mal byť dostávaný v troch fázach. Máme za sebou, pokiaľ viem, prvú fázu, čo všetko je dokončené a čo všetko nás ešte čaká. Štadión bol rozdelený do týchto troch etáp alebo fáz. Prvá fáza je ukončená. Mesto Košice zasponzorovalo fakticky aj navýšenie tejto prvej etapy, tak aby sme už spravili prípravu pre tú druhú a tretiu etapu, pre tribúny. To znamená, dnes sme už takej trošku viacej posunutej prvej fáze. Zároveň s tým sme aj navýšením sme dokončili samotnú budovu. To znamená, budova je dokončená ako celok, tak aby to už nejak vyzeralo, keď to tak poviem, a aby to tie funkčné celky boli dokončené lepšie a mohlo sa fungovať na tom štadióne už aj teraz po tejto prvej fáze plnohodnotne. Malo by ísť o štadión UEFA 4. kategórie. Určite sa chcem spýtať, čo všetko musel tento štadión splniť, aby bol v tejto kategórii. No, UEFA kategórie pre štadióny 3. a vlastne od tej 1. až po tú 4. kategóriu majú dosť jasné tie, poviem to tak, že minimalistické kritériá. Samozrejme, ten štadión vždy môžete postaviť aj väčší z pohľadu kapacity. A pri tom takom bežnej kapacite sa bavíme o nejakej 4,5 pre tretiu etapu, respektíve pre tretiu kategóriu a viac ako 8 000 pre štvrtú kategóriu. V poslednom čase sa na Slovensku dokončili viaceré arény alebo štadióny, napríklad v Dunajskej strede MOL Arena, v Trnave City Arena. V čom vy vidíte možno prednosť alebo výhodu tejto arény oproti týmto štadiónom? No, musíme povedať, že architekt pán Ambruš, ktorý projektoval tento štadión, zároveň projektoval predtým aj MOL Arenu v Dunajskej strede. To znamená, vďaka už tejto skúsenosti aj skúsenosti z iných štadiónov sme mnohé veci dokázali po stavebnej stránke už mať podchytené pred samotnou stavbou. Preto, poviem to tak, aj zmena štandardu UEFA, ktorý sa navyšoval a sprísňoval kritériá, nás nezastihla až na toľko nepripravených. Čo sa týka tých výhod, aj vzhľadom na to, ako bola postavená súťaž, aj vzhľadom na to, aké parametre boli zvolené, sme aktuálne staviame, ak bude dostávaný v tej plnej etape na kategóriu UEFA 4, staviame najlacnejší štadión na sedadlo na Slovensku. A aj keď nerátame príľahlé plochy, ako sú napríklad parkoviská a prípadne tréningové plochy. Jeho výhoda a unikátnosť oproti iným štadiónom je práve napríklad v tom, čo chvália aj mnohí iní navštevníci, ktorí alebo odborní, ktorí sa stretli s týmto projektom, je práve blízkosť zamýšľanej futbalovej akadémie. To znamená, tá vzdialenosť bude dochádzková pre hráčov medzi tréningovými ihriskami a medzi arénou samotnou. Hlavným investorom je mesto Košice. Už viac ako 12,5 milióna eur sme investovali do tohto štadióna z mestských peňazí. Žiadna iná samospráva neinvestovala do svojho štadióna takéhoto futbalového toľko peňazí ako mesto Košice. A aj keď sme už dostali určitú dotáciu zo strany ministerstva školstva a spolupráci so Slovenským futbalovým zväzom, teraz sa uchádzame o dodatočnú dotáciu na dostavbu týchto tribún, aby sme mohli štadión celý dokončiť v rámci toho parametru UEFA 4. A keď sme spomenuli tie financie, aká je teda výsledná suma, ktorá by mala byť aj po dokončení tej tretej fázy, čo sa týka investícií do štadióna? V stavebnej časti sa bavíme o viac ako 20,5 milióna eur. Samozrejme, k tomu treba dopočítať ešte sumy za vnútorné vybavenie, ktoré tu aktuálne ako napríklad... Nábytok alebo... Nábytok, zariadenie v rámci tohto, zariadenie šatní. Bavíme sa od cirka 120-150 tisíc eur za techniku, ktorá je potrebná pre správu a udržbu samotného trávnika. Bavíme sa aj o gastrozariadeniach.
Všetko to, tieto investície sú ale zároveň aj závislé od toho, ako sa dohodneme napríklad s klubom na prevádzke a fungovanie v rámci tohto štadióna. A zároveň by sa teoreticky mohli tieto investície možno trošku ponížiť vzhľadom na očakávanú dohodu na súkromné investovanie do futbalovej akadémie, ktorá tu vyrastie vedľa. Základné informácie máme teda za sebou. Ja som veľmi nedočkavý, tak aké bude prvé miesto, kde nás zavediete? Ako som povedal, tu sme v rámci VIP priestoru, to je ten hlavný vstup pre tých návštevníkov, ktorí očakávajú aj možno nejaký vyšší komfort, tak ako sú na to zvyknutí z iných štadiónov. Treba povedať, že náš štadión je trošku menší oproti niektorým iným štadiónom. Aj v tom je tá úspora, ktorú sme dosiahli. A tá veľkosť toho štadióna bola limitovaná napríklad aj blízkosťou Košického letiska a náletovým kúželom lietadiel, to znamená, aj to ho limitovalo. Čiže po tomto priestore tohto VIP vstupu sa presunieme na poschodie vyššie, kde je priestor pre novinárov a zázemie pre klub, prípadne pre zväz v prípade medzištátnych zápasov. Tak poďme. Nachádzame sa pri vstupe na tribúnu pre komentátorov a novinárov. Vidíme v pozadí aj protiľahlú tribúnu. Tak aká je súčasná kapacita štadióna? Súčasná kapacita štadióna je 5500 miest, s tým, že po jeho dokončení v druhej a tretej etape, to znamená za brankové a rohové tribúny, táto kapacita stúpne na viac ako 12600 miest. A splníme tým tú poslednú podmienku pre kategóriu UEFA 4 a mať viac ako 8000 miest na sedenie na štadióne. Zároveň uzavrieme celý štadión a vytvoríme ten ucelený celok nielen zvonku, ktorý má určitý architektonický prínos, ale práve aj zvnútra pre pohodlie divákov, aj pre pohodlie tej hry. A odstraníme ten strach, ktorý majú aj niektorí futbalisti, že tu bude veľmi fúkať. Dobre, vidíme biele, sivé, čierne sedadlá. Neuvažovalo sa napríklad nad nejakou žlto-modrou kombináciou, keďže žltá a modrá sú farby klubu FC Košice alebo aj farby mesta? Osobne môžem povedať, že dopytoval som sa na túto otázku, na tú žlto-modrú kombináciu. Bohužiaľ, v čase, keď som ja už prišiel do projektu, už bol natoľko rozbehnutý, že napríklad sedadlá už same boli zadané vo výrobe a už časť z nich bola aj vyrobená. To znamená, bolo problematické meniť túto objednávku. Uvažujeme nad tým, že pre zábrankové tribúny by sme obohatili tú farebnú škálu, prípadne o túto žlto-modrú kombináciu, ale je to aj na dohode s architektom, ktorý je autorom tohto diela. Ale zároveň nám poskytuje táto farebná kombinácia možnosť poskytnúť tento štadión v budúcnosti a aj verím, že k tomu príde, lebo na jar roku 2019, keď som preberal tento projekt, to tak vyzeralo, že budeme mať až dva týmy, ktoré by mohli tu nahrať. A Lokomotívu a FC Košice. To znamená, že verím tomu, že sa časom prepracujeme k tomu a nič nebude brániť tomu, aby kľudne jeden klub hral tú našu najvyššiu ligu a prípadne jeden aj tú druhú ligu na tomto štadióne a poskytovali sme vlastne to zázemie obidvom klubom. Aktuálne sa bavíme s klubom FC Košice, ktorý je jediný vzhľadom aj na pôsobenie v druhej lige a ambície sa dostať do tej najvyššej ligy spĺňa tie nejaké požiadavky a má ten záujem o tento štadión a bavíme sa o nájomnej zmluve pre klub, kde sa rozprávame o tzv. Dennom variante, využívanie napríklad šatní pre tím a pre zázemie pre klub a zároveň o tom zápasovom variante, čo znamená, že pre nájom celého štadiónu pre ten zápasový deň. A nehrozí niečo podobné ako pred niekoľkými rokmi, keď si mnohí ešte pamätáme vzťah vlastník štadióna a klub ešte začas MFK Košice, boli tam rôzne problémy, nevysporiadané veci? Toto aktuálne nehrozí. Pozemky pod týmto štadiónom sú stále vo vlastníctve mesta. Košická futbalová aréna ich má prenajaté iba za 1 euro za účelom vybudovania a prevádzky tohto štadióna a akadémie. Štadión samotný je vo vlastníctve Košickej futbalovej arény, kde viac ako 99% vlastní v súčasnosti mesto a neuvažujeme ani tu nad vstupom nejakého súkromného kapitálu. Poďme troška k bezpečnosti. Vidíme tie vstupy na tribúnu. Keď to tak
porovnám napríklad v Allianz Arene sú schopní za 15 minút evakuovať celý štadión pri kapacite 69 tisíc. Ako je to v tomto prípade? Už bola vykonaná nejaká skúška? Tým, že kolaudácia prebiehla ešte len na konci januára tohto roku, tak nás táto skúška ešte len čaká. Plánujeme ju niekedy v období leta, kde prípadne aj za účasti dobrovoľníkov a detí by sme chceli vyskúšať evakuovať celú kovú tú kapacitu, aby sme sa dostali na tú úroveň, že čo je tá bezpečná kapacita a splnili tak podmienky pre samotnú certifikáciu nielen SFZ, ale aj UEFI. A keď som spomenul tú Allianz Arenu, je možné v tomto prípade v Košickej futbalovej aréne aj nejaké podsvietenie zvonku, že bude v noci svietiť na žlto-modro napríklad? Áno, a ja som videl tie vizualizácie, ktoré s tým pracovali. Bola to jedna z vecí, ktorú som už počas výstavby konzultoval s ľuďmi, ktorí sa týmito technológiami zaoberajú. V súčasnosti tá suma nie je až taká nízka na realizáciu toho a vzhľadom na iné priority, ktoré chceme dobudovať ako prioritné, s tým neuvažujeme. Ale z dlhodobého hľadiska by to bolo určite zaujímavým doplnením vlastne toho výzoru a fungovania samotnej arény. Hral, záverečná otázka, keď teda už spomíname tieto tribúny, ktoré chýbajú, nehrozí, že sa na nich bude čakať povedzme 10 rokov, kým sa dokončia? Alebo sú už prisľúbené financie, že áno, dokončí sa to? Aktuálne stojíme na tzv. A tribúne, ktorá je pod hlavnou budovou, oproti nám je tzv. C tribúna. Takže toto budú B a B. Výborne. A čakajú nás ešte samotné rohy. Tie dokončenie tých zábrankových tribún a tých samotných rohov je aktuálne niekde na úrovni okolo 4,9 milióna eur aj s nejakým ohláseným navýšením sumy. Táto skutočnosť je už prejednávaná s ministerstvom školstva, ktoré ale si od nás vyžiadalo dodatočné doklady, tak aby ich posúdil útvar hodnoty za peniaze pri ministerstve financií, lebo ten posudzuje každú investíciu a štátnu dotáciu nad 1 milión eur. To znamená, ak prejdeme úspešne týmto posúdením, tak verím tomu, že sa dopracujeme k tomu. Je tu eminentný záujem nielen mesta, ale aj Slovenského futbalového zväzu, aby tu takýto štadión bol. A na otázku, že prečo by v Košiciach mal byť takýto štadión, ja vždy odpovedám, že na východ od Žiliny nie je žiaden takýto štadión, kde by mohla prísť hrať naša reprezentácia. To znamená, keď už sme investovali a nemalé peniaze, aj z pohľadu mesta, do tej prípravy na tú UEFA štvorku, bolo by veľmi smutné, keby sme skončili pri takomto variante. To znamená, ja osobne a aj primátor mesta robíme všetko preto, aby sme našli finančné zdroje. Ak sa nám to nepodarí z toho štátu, čo neverím, že by nemalo byť nereálne, budeme hľadať určite iné riešenie. Dobre. Vybrali sme si doslova výborné počasie, tak poďme sa niekde teraz zohriať do bufetu, do skyboxu. Poďme na vyššie poschodie do tzv. Skybox zóny. Predpokladám, že nachádzame sa v skyboxe. Predpokladám, lebo ste mi to povedali. Takže čo nám viete povedať k tomuto? Koľko je tu skyboxov? Aké bude vybavenie? Na čo sa môžu tešiť? Tieto skyboxy, ktoré sú tu na našom štadióne, máme ich dokopy 9. 3 väčšie skyboxy pre 16 ľudí, jeden každý a 6 menších pre 10 ľudí. Rozprávame sa práve o tom, že tak ako bude počas zápasového dňa daný k dispozícii pre ten klub, tak ten klub bude s nimi vlastne narábať aj vo vzťahu ku svojim sponzorom a aj ku tomuto fungovaniu. Samozrejme, jeden skybox ostane pre mesto Košice a pre KFA, tak aby sme mohli aj my tu reprezentovať a privítať návštevníkov, ktorí zavítajú do mesta. Sú tu aj určité zázemie pre gastro a zároveň aj pre samotných divákov, to znamená napríklad C-čková tribúna má 2 veľké bufety, Ačková má 2 menšie, pretože je aj trošku ináč rozdelená a samotné potom aj Bčková a Dčková tribúna budú mať po 2 bufety, tak aby dokázali obslúžiť návštevníkov a napríklad v prípade Bčkovej tribúny aj hosti, respektíve fanúšikov hosti.
Takže nebude nikto ochudobnený o tú šancu dať si 12-ku na futbal? Ja verím tomu, že nie. Neviem, či to bude 12-ka alebo 10-ka. Radím 12-ku, dajte. Ani ktorý pivovár, aj keď všetci vieme, že sme srdcom východniari. Ale poviem to tak, že je to potom už na tej dohode. A samozrejme chceme poskytnúť ten štandard, na ktorý sú ľudia zvyknutí z moderných štadionov. Nielen na Slovensku, ale aj z iných krajín. Nachádzam sa vlastne v podzemnej časti štadióna, ktorá celkovo obsahuje 4 šatne pre 4 týmy. Je to z toho dôvodu, že taká je norma UEFA pre kategóriu UEFA 4 v prípade nejakej organizácie, nejakého turnaja alebo podobne. Táto šatňa by mala byť šatňou, ako ste už spomínal, šatňou domáceho klubu, aktuálne FC Košice. Šatňa ako taká je dosť priestranná, hráči sa potešili, keď ju tu navideli počas osobnej prehliadky. Je aj priestranné sociálne zázemie, kde napríklad UEFA norma diktuje počet sprch, ktoré musíte mať v rámci šatne. Máme tu zároveň zázemie aj pre masérov a rehabilitáciu a zázemie aj pre trenéra. Všetky 4 šatne, ktoré sú tu, sú vlastne kopie samej seba. To znamená, že tie podmienky sú rovnaké a zároveň na konci každej tejto dlhej časti budovy sa nachádza tzv. Rozcvičovňa. To znamená taký warm-up, kde sa hráči môžu rozcvičiť a rozbehať na trošku pred tým vlastne už výbehom na samotný trávnik. Zároveň sú tu technické priestory a ešte jedna veľká miestnosť, ktorá slúži za účelom tlačoviek pre cca 80 novinárov aj s prenosmi pre vlastne televízie. To znamená, že čisto teoreticky možno tu bude niekedy sedieť Marek Hamšík. Áno, určite sa môže stať, že tu bude sedieť Marek Hamšík a ja budem veľmi rád, keď sa to podarí, aby do Košic aj naše Ačko prišlo a odohralo zápas pre divákov nielen z Košic, ale verím tomu aj z celého východného Slovenska, keďže široko ďaleko to bude jediný štadión takej kategórie, na ktorý môže naša reprezentácia prísť. Tak nás čaká v podstate už posledné miesto, kde sa presunieme, ale ešte predtým možno nejakú zaujímavú informáciu, pikošku, čo sa stalo počas výstavby štadióna, alebo či ste aj vy nejak pomáhal, vŕtal, montoval? Tak na tejto stavbe sa samozrejme stali, našli sa rôzne maľby od našich pracovníkov, respektíve stavbárov a určite samozrejme aj niektoré zaujímavé príhody. Ja osobne som si všimol už počase, po tom, čo určitá stavba mala, časť konštrukcie strechy mala byť dokončená, tak som si všimol, že chýba jeden trám, ktorý v rámci tej konštrukcie mal byť. Samozrejme, že bolo to privítané až úsmevom, že si to nikto iný dovtedy nevšimol, ale našťastie stavba ešte v tom čase nebola prebratá z našej strany, ale iba zhotovená dodávateľom. Čiže to si vyslúžilo aj pochvalu zo strany stavebníkov, že mám také pozorné oko. A som rád, že tie veci, ktoré, alebo skôr povedané ľudia, ktorí pracovali na tejto stavbe, ktorí sú Košičania, ktorí dozerali na ten priebeh tej stavby, tak to brali tak ako za svoje a berú to, tí ľudia, s ktorými prichádzam do styku, to berú tak ako to svoje dieťa, ktoré tu zostane. A preto vidím ten takú tú snahu, aby to bolo kvalitné, aby odovzdali niečo dobré a pekné pre Košičanov, aj pre budúce generácie, verím tomu.
A na záver sa teda nachádzame pri vstupe na hraciu plochu. Ako vidím, trávnik je zazimovaný. Kedy by mal začať výsev a kedy by mala teda hracia plocha byť pripravená, že na prvý zápas? Vzhľadom aj na už schválený rozpočet mesta, v najbližších dňoch budeme realizovať začiatok týchto aktivít alebo ich iniciovať vo vzťahu k našim dodávateľom, tak aby sme mohli tento trávnik vysiať, tak aby bol už 1. júla pripravený na napríklad vybehnutie a prvý tréning futbalistov naň. Trávnik ako taký je, ako vidíme, typické jarné počasie, tak aby dokázalo sa na ňom hrať aj v takomto počasí. Je samozrejme vykurovaný v zmysle tých štandardov a je aj drenážovaný. Pracovala na ňom kvalitná firma slovenská, ktorá uskutočňuje tieto trávniky aj v zahraničí na veľkých štadiónoch. Takže nemáme pochybnosti o tom, aby tento systém fungoval tu na, tak, ako má. Trávnik je celkom háklivý. Ako je to v prípade nejakých hudobných koncertov? Prenecháte to, povedzme, Steel Arene? Alebo sa tu niečo črta, že alebo to radšej nebudete riskovať? Poviem to tak, určite ekonomický prínos takéto aktivity majú pre fungovanie samotnej arény, tak ako to poznáme zo Steel Areny. Treba ale podotknúť, že si treba zvážiť to riziko a tie možnosti, ktoré sú práve, ako vy ste povedali, na ten trávnik. Taká rekonštrukcia, respektíve táto záverečná fáza na položenie tej vegetačnej vrstvy na náš trávnik bude stať viac ako 100 000 eur. To znamená, v prípade, že by došlo k nejakému poškodeniu veľkému alebo zaneseniu nejakou plesňou, ktorá sa nebude dať jednoducho vymýtiť z toho trávnika, tak to môže mať dosť veľké finančné dôsledky na naše fungovanie. Tak o trávniku sme sa tiež dozvedeli. Poďme možno na záver, kým sa rozlúčime a vyberieme sa na parkovisko. Ako je to s dopravou? Nehrozia nejaké zápchy po zápase? Koľko je parkovacích miest a podobne? Dopravná kapacita pre samotný štadión profituje práve z tej jeho polohy, ktorý je medzi niekoľkými obchodnými centrami. To znamená, práve pre tých povedzme 20 zápasov do roka bude možné využiť práve tie existujúce dopravné plochy, respektíve parkovacie miesta pri týchto obchodných centrách. Samozrejme, že sa zamýšľame vo veľkej miere aj nad tým, ako zlepšiť práve napríklad pešiu, respektíve cyklistickú dopravu na štadión, aby sa tí návštevníci sa mohli dostať. A to bude predmetom ďalších aj prác v rámci okolia štadióna. Možno na záver ešte taká osobná otázka. Ste fanúšikom futbalu a fanúšikom klubu FC Košice? Poviem to úprimne, mám veľa športov, ktorým sa venujem a mám aj športy, ktoré sledujem. Futbal je jeden z nich, pri ktorých si viem oddychnúť a vypnúť. Aj keď možno nie som až taký hardcore fanúšik ako mnohí Košičania, ale verím tomu a držím palce, že ten náš klub tu na bude zažívať opätovné úspechy a prinesie ten úspech do športu. A práve aj ten štadión a tá naša snaha, že sme v tom nepoľavili a aj tie investície a financie preto uvoľnili, je takým poukazom toho, že chceme reštartovať športovú infraštruktúru v Košiciach. Tak pán Giboda, ja vám chcem poďakovať za váš čas a že ste nás zobrali na túto prehliadku. Poďakovanie na mojej strane a ďakujem, že vy ste si našli čas a priestor na to, aby ste ho prezentovali fanúšikom futbalu nielen v Košiciach, ale verím tomu na celom východe Slovenska. No a verím, že ste si dnešný špeciálny diel užili, že ste videli naozaj krásne obrázky z tohto štadióna. My sa vidíme opäť v stredu, klasicky v našom štúdiu. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia.